Kling, kling, počujete tie mince padať. Ruleta sa točí a guľôčka tancuje okolo nej. Blackjack, ozýva sa výkrik a atmosféra hustne vzrušením. Kasíno, miesto, kde jediná stávka môže všetko zmeniť. Nech to praskne. Je to snom mnohých, to jedno veľké víťazstvo, ktoré všetko zmení. Čo nás to tak láka na hazardných hrách? Je to tá neistota? Ten pocit motýlov v bruchu, ktorý nám prináša víťazstvo? Alebo túžba pokúsiť šťastie a dosiahnuť nemožné? Naša cesta sa začína pred takmer 4000 rokmi v starej Číne. Tu, medzi pozostatkami minulosti, nachádzame prvé stopy hazardných hier. Tieto rané formy hier neboli len zábavou. Často boli späté s náboženskými obradmi a vešteckými praktikami. Cestujúc v čase stretávame ľudí zo starovekého Grécka a Ríma, známych svojou vášňou pre hry s náhodou, ktorá pretrváva dodnes. Od rušných trhovísk až po impozantné arény, hazardné hry boli neoddeliteľnou súčasťou ich spoločenského života. Nová éra v dejinách hazardných hier sa začala v Benátkach v 17. storočí v Taliansku otvorením Il Ridotto, prvého legálneho kasína na svete. Z benátskych kanálov nás naša púť vedie na francúzsku rivieru, kde sa Monte Carlo v 19. storočí stalo vyhláseným miestom pre hazardné hry. Naša cesta sa začína v starovekej Číne, civilizácii preslávenej svojimi vynálezmi, filozofiou a samozrejme aj hazardnými hrami. Verí sa, že práve tu sa prvýkrát objavili hazardné hry, a to už takmer 2300 rokov pred Kristom. Používanie drevených dielikov podobných dnešnému dominu predstavovalo primitívnu formu hazardnej hry v Číne. No a zda najväčším prínosom Číny svetu hazardných hier bol vynález kociek. Tieto rané formy hazardných hier odrážajú našu večnú fascináciu náhodou a neistotou. Teraz sa premiestnime do starovekého Grécka a potom do čias Rímskej ríše. V tých časoch boli hazardné hry veľmi obľúbené a hrali dôležitú úlohu v ich kultúre. Starovekí Gréci, ktorí milovali riziko aj vedomosti, vnímali hazardné hry ako formu spoločenskej zábavy a spôsob, ako si otestovať inteligenciu a strategické myslenie. Jednou z najpopulárnejších hier v starovekom Grécku bola Kubo, v ktorej hráči hádzali 3 kockami na stôl. Rímania, ovplyvnení gréckou kultúrou, boli tiež vášnivými hazardnými hráčmi. Hra s kockami s názvom Alea bola mimoriadne populárna v celej Rímskej ríši. Aby sa udržal poriadok, mnohí rímski cisári zaviedli zákony na reguláciu hazardných hier a predchádzanie excesom. Ako vieme, hazardné hry boli veľmi populárne v starovekom Grécku a Ríme. A táto vášeň, táto túžba hrať sa rozšírila do celého sveta. Ako sa tieto impériá rozširovali, zvyk hrať sa šíril s nimi. Bolo to, ako by obchodné cesty prepravovali nielen tovar, ale aj vzrušenie z hry. V stredoveku, aj keď to nebolo úplne prijímané, povedzme, že ľudia si robili po svojom. Hazardné hry, aj keď tajne, naďalej existovali. Krčmy a hostince, to boli skutočné miesta stretávania. Tam sa ľudia zhromažďovali, aby hrali karty, kocky, čokoľvek, čo im mohlo priniesť trochu vzrušenia. A v tej dobe sa objavili nové kartové hry, napríklad Primero. Hovorí sa, že je to predok praprapradedo moderných kartových hier. A samozrejme nesmieme zabudnúť, ktorý je populárny dodnes. Predstavte si svet zahalený tieňom. Slabé svetlo mihotavo osvetľuje unavené tváre v tmavej krčme. Vzduch je ťažký, preniknutý dymom z tabaku, lacného piva a potu. Hráči sa tlačia okolo vratkého stola. V ich očiach sa zračí zmes chamtivosti, zúfalstva a vzrušenia z hry. Hoci cirkev hazardné hry odsudzovala, boli hlboko zakorenené v stredovekej spoločnosti. Pre tých, ktorí sa odvážili do tohto skrytého sveta, šťastie znamenalo všetko. Napriek rizikám ilegálne herne prekvitali po celej stredovekej Európe. Ponúkali únik z reality, zábavu a prísľub rýchleho zbohatnutia. V temnom svete stredovekých európskych krčiem prekvitala široká škála hazardných hier. Každá hra mala svoje vlastné pravidlá, rituály a povery. Hry s kockami, populárne už od staroveku, si udržali svoju slávu vďaka svojej jednoduchosti. Kartové hry, vtedajšia novinka v Európe, si rýchlo získali obľubu a priniesli do krčiem ducha súťaživosti a nádych tajomstva. Prvé varianty, ktoré sa dostali z Orientu, boli založené hlavne na náhode alebo na vytváraní špecifických kombinácií. S rastúcou popularitou kartových hier sa prirodzene začali objavovať aj rôzne spôsoby podvádzania.
Tieto hry, hrané v stredovekých krčmách, boli oveľa viac než len obyčajnou zábavou. Odrážali spoločenskú štruktúru a hodnoty tej doby. V slabo osvených krčmách stredovekej Európy, kde mihotavé svetlo sviečok osvetľovalo tváre hráčov, sa temný tieň tiahol aj na posvätné múry kostola. Pre veriacich boli hazardné hry hriechom, cestou k skaze, chamtivosti a šialenstvu. Napriek zákazom sa kocky stále vrhali. Ľudia si vždy našli spôsoby, ako hrať potajomky, ďaleko od bdelých očí vrchnosti. Vtedajšia moc mala obavy z následkov, videla negatívny dopad, aký mali hazardné hry na spoločnosť. Stredoveká Európa zvádzala boj s fascináciou hazardom a snažila sa ho ovládnuť, no táto bitka mala ďaleko do konca. Renesancia v Európe priniesla obrovské zmeny v umení, vede aj v spoločnosti. A svet hazardných hier nebol žiadnou výnimkou. Aj ten prešiel v tomto období veľkou premenou. V samom srdci tejto kultúrnej revolúcie, v prekrásnych Benátkach medzi honosnými palácmi, sa zrodila nová forma zábavy – kasíno. Hazardné hry, ktoré sa predtým ukrývali v tmavých krčmách, vstúpili do novej éry s príchodom kasína Ridotto. Ridotto, založené v roku 1638, sa stalo prvým oficiálne povoleným kasínom na svete. Nápad na kasíno Ridotto vzišiel z kreativity a obchodného ducha Benátčanov. Uvedomili si, že reguláciou a zdaňovaním hazardných hier by mohli získať pre mesto značné príjmy. Pod dozorom vlády bola časť paláca San Moise premenená na impozantné kasíno. Ridotto sa rýchlo stalo obľúbeným miestom nielen v Benátkach, ale aj v celej Európe. Keď prekročíme impozantný prah Ridotta, vstupujeme do sveta tajomstva a pôvabu. Pohľad, ktorý ohromí každého hostia. Trblietavé kryštálové lustre vrhajú teplé svetlo na vyleštené mramorové podlahy. Elegantní aristokrati a bohatí obchodníci sa miešajú s ľuďmi zo všetkých spoločenských vrstiev, priťahovaní kúzlom šťastia a vzrušenia. Zvuk mincí a šustenie hracích kariet sa prelínajú s živými rozhovormi. Ridotto ponúka lákavú škálu hier, aby uspokojil všetky chuťe. Lotéria Biribi, sľubujúca bohatstvo, ktoré vám môže zmeniť život, láka tých, ktorí si chcú vyskúšať šťastie. Srdce Ridotta bije v jeho veľkolepých herniach kariet. Tu sa skúsení hráči zapájajú do hier s vysokými stávkami, ako je Primero, pod pozorným dohľadom krupierov. Napriek svojmu veľkolepému začiatku a bohatej histórii, Ridotto nebol imúnny voči meniacemu sa politickému a spoločenskému podnebiu v Benátkach. Vyvolával búrlivé diskusie o morálke a korupcii. Postupom času rástli obavy z negatívnych dôsledkov hazardných hier. Kritici odsudzovali Ridotto a označovali ho za brlo hriechu, kde sa podporovali neresti, ničili sa rodiny a oslabovala sa morálna tkanina benátskej spoločnosti. V roku 1774, po takmer 140 rokoch, sa benátske úrady uchýlili k drastickému kroku. Rozhodli sa Ridotto zavrieť a podľahli tak argumentom morálnych zástancov a tým, ktorí sa obávali o reputáciu mesta. Kedysi rušné kasíno sa stalo len tieňom svojej bývalej slávy. Jeho nádhera a pôvab boli odsunuté na stránky historických kníh. Zatvorenie Ridotta však neznamenalo koniec kultúry hazardných hier. Jeho dopad na svet bol príliš významný na to, aby sa dal ignorovať. Inšpirované benátskym vzorom, kasína začali vznikať po celej Európe a každé z nich zanechalo svoju stopu vo svete organizovaného hazardu. Odkaz Ridotta sa rozšíril ďaleko za jeho fyzické múry a krátku existenciu. Vytvoril pôdu pre moderné kasína, model, ktorý sa zdokonaloval a pretváral v priebehu storočí. Dokázal, že hazardné hry, ak sú dobre riadené a kontrolované, môžu byť zdrojom zábavy a príjmov. A predovšetkým upevnil nadčasovú fascináciu kasínom, miestom, kde môžete pokúšať šťastie, kde sa sny môžu stať skutočnosťou alebo rozplynúť, kde vládne vzrušenie z neznámeho. Plaviac sa po starobilých kanáloch Benátok a pozdĺž slnečného pobrežia francúzskej riviery sa zrodilo Monte Carlo ako oáza luxusu a nádhery. Princezná Karolína z rodu Grimaldiovcov vytvorila skutočný raj. V roku 1863 sa otvorili brány prvého kasína. Európska elita rýchlo podľahla jeho čaru. Monte Carlo sa stalo synonymom pre luxusné kasína. Kasíno v Monte Carlo s architektúrou v štýle Belle Époque a honosnými herňami bolo skutočným umeleckým dielom. Príbehy o prehrách a výhrách škandalózne romániky, to všetko láka dodnes.
Tajomstvom úspechu Monte Carla bola jeho luxusná atmosféra. Grimaldiovci si potrpeli na vysoké štandardy. Prísľub luxusu a bohatstva urobil z Monte Carla nezabudnutelné miesto. Începutul secolului 20 a marcat un nou capitol în istoria jocurilor de noroc. În vastul deșert Nevada, un orășel de la capătul unei linii de cale ferată era pe cale să devină capitala mondială a divertismentului. Acest oraș era Las Vegas. Lumini strălucitoare, spectacole incitante și visul îmbogățirii rapide, Las Vegas atrăgea cu promisiuni de avere și emoție. În 1931, o schimbare fundamentală a avut loc în stat. Jocurile de noroc au fost legalizate. Antreprenori și aventurieri s-au îndreptat către Las Vegas pentru a profita de noua libertate și de goana după avere. Cazinourile au început să apară ca ciupercile după ploaie de-a lungul străzii Fremont, deschizându-și ușile către o lume însetată de risc și recompensă. Construcția barajului Hoover a atras mii de muncitori, alimentând și mai mult creșterea rapidă a orașului. Cazinourile ofereau mai mult decât simple jocuri de noroc. Acestea au devenit centre de divertisment live și bufeturi somptuoase, promițând o experiență senzorială completă. Odată cu sfârșitul celui de-al doilea război mondial, Las Vegas a cunoscut un adevărat boom, consolidându-și poziția de centru de divertisment de renume mondial. Rok 1936. Otvorenie hotela Flamingo Buxom Siegelom znamenalo zlomový moment v histórii Las Vegas. Tento hollywoodský štýl a luxus nastavili nový štandard pre kasína v Las Vegas. Ako Las Vegas rástol aj jeho vplyv vo svete zábavy. Kasína sa zmenili na veľké spoločnosti, ktoré okrem hazardných hier ponúkajú reštaurácie, obchody a rôzne formy zábavy. Príchod internetu priniesol vznik online kasín, ktoré ľuďom umožnili hrať z pohodlia domova. Dnes je kasínový priemysel biznisom s hodnotou $1 miliárd, ktorý sa neustále prispôsobuje novým technológiám a trendom. Deväťdesiate roky priniesli technologickú revolúciu, ktorá navždy zmenila spôsob, akým žijeme, pracujeme a zabávame sa. Internet, kedysi dostupný len vedeckej komunite, sa stal dostupným pre všetkých a spojil ľudí z celého sveta. Vývoj bezpečných online platobných systémov koncom 90. rokov otvoril cestu elektronickému obchodu a online nakupovanie sa rýchlo stalo bežnou záležitosťou. V roku 1994 Antigua a Barbuda prijali zákon, ktorý legalizoval online hazardné hry. To bol začiatok éry online kasín. Bol to kľúčový moment pre hazardný priemysel. Mágia kasína sa stala dostupnou z pohodlia domova. Digitálna ruleta sa stala silným konkurentom svojho fyzického náprotivku. S príchodom online hazardných hier sa rozbehla aj technológia míľovými krokmi. Vývojári softvéru vytvorili hry, ktoré boli ešte realistickejšie a pútavejšie. Úžasná grafika, realistické zvuky a obrovský výber hier. Rýchlosť internetu sa zvýšila, vďaka čomu boli online hazardné hry dostupnejšie. Rýchlejší internet znamenal plynulejšie hry a otvoril dvere aj živým kasínovým hrám. Online kasína začali ponúkať atraktívne bonusy a propagačné akcie. Pohodlie hrania z domu spôsobilo, že online hazardné hry sa stali neuveriteľne populárne. Aj známe kamenné kasína si začali zakladať vlastné online platformy. Úspech online kasín však neprišiel bez problémov. Obavy z trestnej činnosti spojenej s závislosti a špinavých peňazí čili vlády zaviesť regulácie na kontrolu tohto. Prekážkam odvedenia online hazardných hier. Kľúčovými faktormi podporujú tento rast, technologický pokrok a meniaca sa dynamika správania používateľov. Mobilné hry stierajú hranice medzi fyzickým a digitálnym svetom. Technológia virtuálnej reality AR a rozšírenej reality AR sľubujú ešte pútavejšie zážitky. Kryptomeny ponúkajú nové platobné možnosti, ktoré konkurujú tradičným finančným systémom. Odvetvie online hazardných hier sa neustále vyvíja a prináša nové hry a zážitky. História hazardných hier sa prepisuje v dnešnom digitálnom svete. Blízkavé kasína, ruleta, ktorá sa nikdy nezastaví a tie obrovské výhry na automatoch. Je ľahké nechať sa zlákať týmto svetom plným svetiel a farieb. Ale za touto nádherou a opulentnosťou sa skrýva aj temná stránka. Snaha o rýchle zbohatnutie môže viesť k skaze.
Závislosť od hazardných hier je vážna choroba, ktorá postihuje jednotlivcov, rodiny aj celú spoločnosť. V počiatočných štádiách môžu byť príznaky nenápadné a ťažko rozpoznateľné. Požičiavanie si peňazí alebo predaj majetku na financovanie hazardu. Klamstvá o závislosti to sú varovné signály, ktoré nemožno ignorovať. Izolácia od rodiny a priateľov a v extrémnych prípadoch aj samovražedné myšlienky. Vlády na celom svete sa snažia regulovať hazardné hry a hľadajú rovnováhu medzi slobodou jednotlivca a predchádzaním škodám. Tieto snahy zahŕňajú legislatívu, zdaňovanie a informačné kampane pre verejnosť. Vekové obmedzenia, limity stávok a obmedzenia reklamy patria medzi najbežnejšie opatrenia. Licencovanie a dohľad pomáhajú zabezpečiť, aby toto odvetvie fungovalo bezpečne. Zodpovedné hranie znamená uvedomenie si rizík a pomoc. Programy a možnosti sebaobmedzovania sú široko dostupné. Je na každom z nás, aby sme si stanovili limity a vyhľadali pomoc, keď ju potrebujeme. Vstupujeme do novej éry hazardných hier, ale jedna vec zostáva nezmenená. Naša fascinácia šťastím. Túžba riskovať a cítiť vzrušenie z víťazstva je stará ako ľudstvo samo. Od hier s kockami v starom Ríme po dnešné online kasína, hazardné hry sa vyvíjali spolu so spoločnosťou. Videli sme to v stredovekých krčmách a vo veľkolepých kasínach Benátok. Boli sme svedkami premeny Las Vegas, mesta, ktoré sa stalo synonymom zábavy a bohatstva. A teraz, vďaka internetu, sú hazardné hry dostupnejšie ako kedykoľvek predtým, čo vytvára nové výzvy pre ich reguláciu na celom svete. Ale vo všetkých týchto hrách jedna vec zostáva konštantná. Ľudská túžba pokúsiť šťastie. Je ťažké ignorovať sen, že jedno zatočenie rulety alebo jedna hra kariet vám môže zmeniť život. Toto je náš príbeh, našich nádejí a obáv a fascinácie z neznámeho. Je to príbeh radosti z hry a túžby zdieľať túto skúsenosť s ostatnými. To nás vždy priťahovalo. Budúcnosť hazardných hier je ako koleso šťastia, plná neznáma. Technológia, meniace sa spoločenské hodnoty a nové zákony majú silný vplyv na svet hazardných hier. Virtuálna realita a umelá inteligencia formujú budúcnosť hazardných hier. VR kasína ponúkajú pohlcujúce zážitky, stierajú hranicu medzi realitou a predstavivosťou. Umelá inteligencia personalizuje zážitok hráča a pomáha identifikovať závislosť. Kryptomeny ponúkajú alternatívu k tradičným bankám, čím vytvárajú nové príležitosti. Budúcnosť hazardných hier je sľubná a plná inovácií. Vzrušenie z hry a kúzlo náhody sú večné. Prešli sme si spolu históriou hazardu od minulosti až po súčasnosť, aby sme pochopili jeho príbeh. Jedno je isté, fascinácia hazardnými hrami v nás zostane navždy. Ak sa vám naša cesta páčila, nezabudnite dať like a odoberať tento kanál. Pošlite toto video aj svojim priateľom, ktorí sa zaujímajú o hazardné hry. Pripravujeme pre vás ďalšie zaujímavé materiály, takže zostaňte s nami. Nezabudnite dať like, odoberať a zdieľať. Sibovone.